Toto je príbeh o Lotosovom kvete, príbeh o vedomej duchovnej ceste, ktorá sa ale občas nezdala príliš vedomá a popravde povedané ani moc duchovná. No poďme pekne po poriadku, ako to chodí. Chlapec narodil sa pod hviezdami v znamení vody, do rodiny slušnej, no slabších pomerov, kde bol vychovaný slušne a s kresťanskou vierou. Na základke býval vzorový žiak a tak vyznamenaný bol nespočetne krát. Svoju ctižiadosť využil aj vo futbale, tvrdo makal na to, aby presadil svoj talent. Na strednej škole s príchodom puberty začal byť vzorovitý. Prišli nové podnety, síce rebélia bývala v ňom odjak živa, ale až teraz sa jej sila naplno prejavila. Na ceste trnistej, z tej vody bahnistej, vyrastá lotosový kvet. Z minulosti tienistej do budúcnosti neistej, z nižšieho po vyšší svet. Obdobie protestu prinieslo veľa zmien, túžba po slobode rástla každý deň. Všetky zabehnuté kolaje ho začali srať, deficit peňazí spôsobil, že ich chcel mať viac. Uličné biznisy, pofiderné adresy, lepšie kontakty a väčšie obraty. Pod krycím menom René predával zakázané látky, od ktorých bol čistý, chcel iba zisky a byť bohatý. Ten pocit mu zaslepil oči a tak snežilo mu v hlave a ľúbil to roztočiť. Ženské nohy boli preňho víťazný oblúk, iluzorná výhra zatiaľ čo padal dolu. Veľa zarobil, aj veľa utratil, v noci extáza, ráno na dne. Rýchlo pochopil, ako vlastne žil, vo chvíli keď čistá jasná jeho telo na zem padne. Na ceste trnistej, z tej vody bahni